Deti, my sme vaši kamaráti. Sme tu zo strednej školy a prišli sme vám, keďže ste mali sobotu, také výročie, Deň detí, váš deň, tak sme vám prišli niečo ukázať, niečo. Poznáte Snehulienku? Áno. A čo sa vám na nej viac páči? Snehulienka? Hej. A Zlá kráľovna sa vám nepáči? Kde bola raz krásna krajina, kde žil dobrý kráľ s kráľovnou. V tejto kráľovskej rodine sa narodilo krásne dievčatko so snehobielou pleťou, menom Snehulienka. Onedlho však kráľovstve zavládol veľký smútok, pretože kráľovna ochorela. Zrkadielko, povedz mi, kto je najkrajší na tejto zemi? Ty si kráľovna veľmi krásna, ale Snehulienka je ešte krajšia. Čože? Privedte mi poľovníka. Ako poviete, pani moja. Otecko môj, odchádzam z kráľovstva. Musím sa s vami rozlúčiť. Zlá kráľovna ma chce zabiť. Nie, Snehulienka, to nemôžeš. Musím odísť, nehľadajte ma. Hej ho, len pekne za sebou. Hej ho, ideme si domov. Môžeš tu ostať ako dlho len chceš. Aspoň nám pomôžeš s domácimi prácami. Nikoho tu predsa nepotrebujeme. Ja ho nepočúvaj, to je len údrož. Ďakujem vám. Veľmi rada vám pomôžem. Ja čistím, čo môžem vylečiť. Zvedom obom varím ešte ráca. Navarím na pečen, oni vedia, čo s tým. Prečítam zo pár dní, veď vieš, že ja som s tým. Nakreslím obrázky pre všetkých zbláznených a s piesňou na perách, až kým mi stačí dých. Chcem spievať, že stále mám učiť. Smútok hodza nás, vráť mi, čo vzal mi čas. Tak aj urobili. Ešte v to ráno si pobalili veci, dali mamičke bošek na rozlúčku a vykročili. Kráčali až do poludňa. Potom sa usadili na kraj cesty a zjedli polovičku z toho, čo im Zahúkam a zahúkam, že ti zbúram dom. To bude tvoj koniec. Rýchlo, utečiem cez okno. Prasiatko utekalo preč, až našlo dom svojho bračeka, ktorý si postavil domu z dreva. Prečo tak utekáš? Čo sa ti stalo? Vlk našiel môj dom a zničil ho. Skoro ma zjedol. Dúfam, že tu ma už nenájdeš. Neboj sa, môj dom je z dreva. Tu sa nám nič nestane. To dúfam. Prasiatka šli večer spať, keď o polnoci niekto zaklopal na dvere. Prasiatka, puste ma dnu. Som hladný. Nemáte niečo pocup? To je zase ten vlk. Do vnútra ťa nepustíme ani cez najmenšiu škáročku. Tak zafúkam a zahúkam, že vám zbúram dom. To bude váš koniec. Rýchlo, musíme utieť cez okno. Prasiatka utekali preč, až našli dom svojho brata, ktorý si postavil dom z tehla. Čo je tu? Vlk nás našiel a zničil nám dom. Skoro nás jedol. No tak poďte dnu, môj dom je stiaľ. Ten by nemal ani fúknuť. Ten deň išiel okolo domu poľovník. A dobrý deň, pán poľovník. Na slovíčko. Máme taký menší problém. Vlk nám beha za lesom. Mohli by ste nám jeden večer postražiť náš dom? Postražím vás. Ďakujem. Prasiatka išli večer spať, keď o polnoci niekto zaklopal na dvere. Detičky, ja som zlý vlk, ale dobre deti odmenujem. Ktoré ste tu dobré? Ja. Všetci. Vidíte ručky, ktoré sú dobré. Všetci sme dobrí. Všetci dajte ručky hore, všetci. Som počul, že najlepšia tu je Sofia. Ktorá je Sofia? Sofia tu. Ahoj, Boha. Mám na teba 3 otázočky. Kto je tvoj darček? Ktoré ručky? Nech sa mi páči.
Prasiatka, puste ma dnu. Som nachladený a nemáte niečo potu? Do vnútra ťa nepustíme ani cez najmenšiu škáročku. Čo teraz? Zase je to ten Búh. Tak zafúkam a zahúkam, že vám zbúram dom. To bude váš koniec. O dom sa oprel taký výchor, že by vyvrátil celý les, ale múry stáli pevne, pretože boli stehané. To čo je? Ten dom bude asi stehal, tak musím vojsť dnu cez komín. Poľovník však strážil dom a vlka dobre videl. Tu je ten zlý vlk. A vlk je preč. Konečne si môžeme žiť v pokoji. Na toto som čakal.